Ja keď som rozmýšľal, že ako začnem túto diskusiu, tak som si uvedomil, že som tak trochu v konfliktných záujmov. Som muž a my sa máme rozprávať o tom, že teda aké majú ženy platy, či nadal sú nižšie, alebo nie sú nižšie kvôli rôznym faktorom. A keď som si tak vôbec rozmýšľal, tak mi došlo, že ja v skutočnosti mám zainvestované v ženách. Ja mám genetickú investíciu do dvoch mojich dcer. A tým pádom mám aspoň trochu zladené incentívy, incentives are aligned s ženami, že budem sa snažiť hľadať a diskutovať riešenia, ako im pomôcť. Takže nebudem patriť, dúfam, k tým mužom, ktorí kladú nejaké hlúpe otázky, majú hlúpe argumenty. A to je vlastne moja prvá otázka. Aké argumenty a otázky ťa najviac nahnevali od mužov, ktorí diskutovali pay gap? Čo sú také témy, ktoré, alebo tvrdenia, ktoré považuješ za cez čiaru, čo by muži nemali tvrdiť a pýtať sa? Rozmýšľam, no samozrejme je to klasika mužov, že ktorú nikto nechce, žiadna žena počuť, že by mala teda doma sa starať o deti. A pokiaľ sa jej teda nedarí ani zosúľadiť ten život, aj že nevie to zosúľadiť, tak nie sú tam teda vlastne nejaké podporné kruky zo strany mužov, tak to je podľa mňa také, že kritické. Čiže keď majú tú stereotypnú predstavu, že žena by mala byť doma pri peci a starať sa o deti. Áno, lebo myslím si, že... Ale toto používajú nejakí muži aj argumentáciu PGP, alebo... Áno, lebo to patrí do toho samozrejme, lebo tie charakteristiky žien na toho práce sú vlastne také tri základné. Tá jedna z nich je, že teda viac robíme na kratšie úväzky, aj keď teda na Slovensku je to veľmi malé percento. Ale vo všeobecnosti, keď sa pozrieme na celú Európu, tak výrazne viac žien oproti mužom pracuje na skrátené úväzky. Potom je to samozrejme všeobecná participácia na trhu práce, že veľa žien vypadne automaticky z trhu práce, keď sa stanú matkami. No a tretí taký prvok, ktorý je typický pre to ženské správanie, je, že veľa menej často meníme prácu, čo asi je spojené s tým, že možno, že máme nižšiu averziu k riziku, ale môže to priamo súvisieť s tým, že plánujeme vyspriepáze života, materstvo, neskôr proste rodičovstvo, chceme tú stabilitu, preferujeme viac permanentné kontrakty oproti nejakým short-term kontraktom. Čiže, a samozrejme, táto vec, že menej fluktujeme na trhu práce, súvisí s tým, že máme nižšie platy. Super, tak poďme teraz rovno k tomu základu, k tomu pay gapu, k tomu, že je nejaký rozdiel v platoch medzi mužmi a ženami. A v médiách sa to často tak prezentuje, že od určitého dátumu, mesiaca, v roku ženy keby pracujú zadarmo a že toto má vyjadrovať ten pay gap, tak skús približiť, že čo vlastne ten pay gap je, ako sa vypočítava a či naozaj je to tak, že ženy od určitého mesiaca pracujú zadarmo. Alebo je tá štatistika nejak neúplne vypovedná tak, ako si mnoho ľudí a ľudí predstavujú. Dobre, že skúsme asi v percentách, ja dúfam, že to bude zrozumiteľné. Tak v zásade môžeme to sa na to pozrieť podľa údajov OECD, čo je také veľmi dobrý záchytný bod, pretože jednoducho nie je to potom len meranie v Európskej únii, ale je to celý svet. Aj menej rozvinuté krajiny, aj viac rozvinuté krajiny. Takže keď sa pozrieme na priemer krajín OECD, zoberieme mediánu mzdu, čiže strednú mzdu mzdovej distribúcii, tak ženy pri tej mediánovej mzde zarobia v OECD priemer, teda za priemer krajín o 12% menej ako muži. Čiže to je vlastne také to, že čo je to pay gap, hej, na tej mediánovej mzde. Alebo sa môžeme alternatívne pozrieť na európske dáta. A na európske dáta meria to Eurostat a štandardne pre vyjadrenie pay gapu sa vyjadruje v hodinovej mzde, aby sa vlastne očistilo, už je to tým pádom očistené o
vplyv, kratší úväzkov a tak ďalej, čiže pozeráme sa priamo len na hodinový zárobok. A ten takisto podľa údajov Eurostatu, to je veľmi podobné číslo. Za priemer krajín Európskej únie je hlavne tých cez tých 12% aktuálne. Ja sa priznám, že keď som prvýkrát počul o PGP, to bolo niekedy v roku asi 2014. To ešte na Facebooku zdieľal vtedy Eduard Chmelár. Vtedy ešte riešil viacej také európsko-sociálne, ľavicové témy, nejako dnes. Už rieši trošku iné témy. A ja keď som videl to jeho číslo, to porovnanie, ktoré zdieľal na Facebooku, a aké to je barbarské, a ako tí zamestnávateľia teda nedoprajú tým ženám a presne používal to, že ženy pracujú keby zadarmo do určitého mesiaca, tak som tak automaticky predpokladal, keď som si to prečítal, že to je nejaké číslo, ktoré zohľadňuje to, koľko, ako a kde tie ženy pracujú a porovnávajú to s mužmi, ktorí pracujú podobne na rovnakých pozíciách, na rovnakých sektoroch, rovnako dlho a že to vlastne je nejaký výsledok diskriminácie. Ale toto asi nie je úplne to, čo to číslo hovorí a čo teda naozaj hovorí. Ja som tak myslel tú otázku. Lebo hovorím, keď to človek počuje na prvú dobrú, keď sme sa spýtali na ulici, podľa mňa, tak to chápu tak ako Eduard Chmelár pred tými 10 rokmi. Takto, to je jednoduché porovnanie miest, hej, že dobre, hodinového zárobku, čiže ideme, hej, porovnáme tvoj hodinový zárobok a môj. Stále to nehovorí nič o tom, či je ten zárobok nejaký diskriminačný, alebo je to nejaká neefektívna alokácia, alebo proste ja mám nejaké charakteristiky ako žena, mám nejaké vzdelanie, mám nejakú kariérnu cestu, nejaké skills, ty máš nejaké iné, hej? Čiže musíme sa pozrieť ďalej do tých hlbšie, do tých dát, charakteristík žien, mužov, aby sme vedeli interpretovať ten gap. Takže aby som to približil, to je v zásade priemerná mzda všetkých mužov versus priemerná mzda všetkých žien. Mediánová, ideálne mediánová, a preto hovorím mediánová, lebo ten rozdiel, ten gap je oveľa väčší na tom konci distribúcie miest. K tomu sa určite dostaneme. Všetci sa to zarábajúci. Takže... K tomu sa určite dostaneme. No a ja sa to preto pýtam tak, lebo keď som sa do toho nejak zahlbil viacej a pozrel si nejaké ďalšie štatistiky, ďalšie štúdie, tak sa ukázalo, že existujú rôzni ekonomovia a vedci, ktorí sa pozerajú na ten gap a začnú ho očisťovať o tie rôzne faktory, ktoré sú rozdielne medzi mužmi a ženami. Hej, že pracujú v iných sektoroch, pracujú rôzne dlho, majú rôzne úväzky, ako si spomínala, rôzne vzdelanie. A že keď sa to očistia všetky tieto faktory, pracujú v rôzne nebezpečných povolaniach. Hej, že to je 90% smrteľných úrazov dopadá na mužov. Hej, že ako keď sa všetko toto zohľadní a začne sa to očisťovať, tak v skutočnosti ten gap, teraz sme tí, akože práva povedz, ako to je, ja ako muž teda môžem, alebo by som to interpretoval, že skoro zanikne. No, zostane tam jedna veľmi veľká vec, ktorá na konci vysloví celý ten gap. Ideme už na ten rozklad. Môžeme tu na tých slovenských dátach, hej. Takže ideme očisťovať o vzdelanie. Čo si myslíš, čo sa stane? Tam ženy by mali byť na tom lepšie. No, myslím, že na vysokých školách je 50 alebo 60% žien. Takže na vysokých školách. Je to presne tak. Vzdelaním nevysvetlíme žiadna časť z tej medzery medzi platami mužov a žien. Takže ideme očisťovať o odvetvie, v ktorých ženy a muži pôsobia. Tie sú rôzne. Čo si myslíš, koľko zmážeme z toho gapu? No, ja som čítal tú štúdiu, o ktorú hovoríme si za Slovensku, okay. Tak je to nejaké pár percentuálnych bodov? Je to 2-3 percentuálne body, hej? Čiže na Slovensku máme gap 16,6% zhruba, niečo také, alebo možno sme boli bližšie 20% za tie roky predtým. Čiže zmáže sa vlastne veľmi malé percento z toho gapu. Aj keď očistíme o odvetvia. A tu treba povedať, hej, že naozaj, že to je dôležitá vec. To sú ľudia, ktorí pracujú ako ITčkári v technických odvetviach, automobilovom priemysle versus ženy, ktoré častejšie pracujú v škôlkach, v školách, v nemocniciach, sestričky, v sociálnych službách a podobne. Toto je to. Presne tak. A nepríde to hodne málo? Lebo keď som sa prvnil zahraničné štúdie, tam tento faktor výrazne viac
znižuje ten gap a je dôležitejší. Že je to prekvapujúce, ale že len k tomu, že to vysvetlím to, že je to, je to vertikálna segregácia, čo sa vlastne deje na trhu práce, že v podstate teda je tam nejaká koncentrácia žien do odvetví, ktoré možno, že už akože na začiatku tej kariérnej cesty si ženy vyberajú aj s tou výhľadkou, že teda budú raz matkami, čiže sú pre ne dôležité faktory, ako je, že nejaká flexibilita časová, možnosť zvládenia, zosúladenia osobného pracovného života, nejaké benefity navyše, dostatočné proste krytie nejakých rizikových udalostí typu OČR a tak ďalej, hej, čiže my sa koncentrujú, a to je, že nie len na Slovensku, to je, že školstvo, opatrovateľstvo a zdravotníctvo, zdravotné sestry, teda akože nie úplne high skill personál, sa proste koncentruje všade, hej, že to sa deje. A naopak v tých high-tech services, tam vyslovene, tam je zamestnanosť žien tvorí vlastne na celých tých odvetviach akože maximálne 40%, závisí podľa toho, že aké krajiny. Vôbec v Európe, napríklad vedkyne a vedci, to už začína byť celkom vyrovnané. Tam sa to vlastne posúva, ale je tam tento pattern. No a na Slovensku vysvetlíme málo, lebo máme ten gap vysoký kvôli tomu, že je to vlastne pokuta za materstvo. A vlastne takmer celú tú medzeru vysvetlíme materstvom a teraz asi ideme povedať, že prečo to tak je. No a to povedz ty, ale ja sa ešte provokatívne spýtam, ale toto stále nie je súčasť tej diskriminácie. Že to je akýby nejaký objektívny faktor, ktorý je spojený ženami kvôli nejakej biologickej evolúcii, a kvôli tomu, že teda ženy sú tie, ktoré rodia, ale to v zásade stále nemá nič spoločné s tými zamestnávateľmi, s tým Eduardom Chmelárom, ktorý to akoby hádzal na tú diskrimináciu. Ja si tiež nemyslím, že to nejaká vyslovene sexistická diskriminácia, tento jav. Že je to naozaj, že v prípade Slovenska, tým, že je to vysvetliteľné tými rodičovskými dovolenkami, ktoré sú často preťazené a tak ďalej, tak vlastne je to aj vplyvom toho nastavenia politik, ktoré tu máme, hej, iný, čiže trojročná rodičovská dovolenka, vlastne nemáme zatiaľ povinnú participáciu otca na nejaké dovolenke rodičovské, je to zatiaľ vlastne, má možnosť byť na materskej, ale je to iba možnosť a tak ďalej, hej, čiže to by som sa zaujímavé, lebo si povedal také slovné spojenie, že povinná materská pre otca? To znie, že? Áno, preto sa hneď, ja som si to predstavil, že ja mám teraz tiež ako malé dieťa, že či ma niečo čaká. Ale ešte musím povedať k tej diskriminácii, lebo môže tam byť niečo, čo je niečo také ako štatistická diskriminácia v zmysle, že som žena, mám 25 rokov a machám a že ten zamestnávateľ možno menej investuje do môjho vzdelávania, alebo možno aj ja ma nerobím, preto aby som sa napredovala v tej kariérnej ceste, čiže toto tam nejaký vplyv môže byť, ale nie je to nejaký balok toho. To myslím, že existujú také štúdie, ktoré robia také experimenty, že pozerajú sa na ženy, ktoré sú na umelom oplodnení. Pri niektorých sa to podarí, pri niektorých nie, a oni potom využijú tento prirodzený experiment, aby sledovali ich dráhu kariéru a ukáže sa, že tie ženy, ktoré teda neotehotňujú, tak ich kariéra pokračuje akože v tom správnom smere ako pri mužoch. A pri tých ženách, ktorým sa to podarí, ktoré otehotňujú, tak tam je ten efekt. Teda to by ukazovalo, že aj pri tých ženách, pri ktorých sa dá očakávať, že môžu otehotneť, tak tí zamestnávateľia až tak nejak negatívne na to nereagujú, lebo tie ich rastú výrazne viacej ako tí ženy, ktoré neotehotneli. No, ja by som k tej štúdii možno, že... To je z Dánska. Áno, že predsa len to, že ten experiment bol robený akože s iným cieľom, ak som to dobre pochopila, tá štúdia. A stále platí to, že ženy, ktoré idú na IVF, tak to nie je úplne reprezentatívna vzorka žien. Čiže v podstate v danom momente tam neboli zdravé ženy v tom sample.
Ja by som sa rada odpichla, že spomeniem prácu bývalého kolegu z Inštitútu finančnej politiky Dana Dujavu, ktorý robil tzv. Event study. A vlastne to bola pomerne, nazvime to, že sofistikovaná ekonomia a ekonometria. Budem teda vysvetľovať, ale teda meral, že vlastne koľko naozaj reálne je tá pokuta za to, že žena sa rozhodne a ide tá udalosť, že narodí sa jej prvé dieťa. No a čo on nameral, je, že teda samozrejme narodením prvého dieťaťa príjem tej ženy klesa nám, no to nie je prekvapenie, ale prekvapenie je, že ešte aj po 6 rokoch dosahuje iba 55% toho, čo by mala tá žena, aký príjem, kebyže zostane bezdetná. Čo je obrovský rozdiel. Alebo inak, keď zoberieme ženu s rovnakými charakteristikami, čiže vek, vzdelanie, odvetvie a tak ďalej, všetko, čo si vieme predstaviť. A teraz naozaj len fixneme, že jej plat rok pred pôrodom a rok po pôrode prvého dieťaťa, tak rozdiel v tej mzde je 53%. To je asi spôsobené tým, že teda odpracuje menej hodín a menej je zaradená do trhu, menej participuje. Áno, je tam viacero kanálov. Je tam samozrejme ten prírodzený kanál, že no tak tá žena nepokračuje v daný moment v tej kariére. Jednoducho robí akože objektívne niečo iné. Že žena, ktorá sa rozhodla, že je v daný moment bezdetná, tak pokračuje. Vzdeláva sa, má nejakú kariérnu cestu. Je tam ten kanál. Potom je tam samozrejme ten kanál odpracovaných hodín. Tam naozaj je to tak, že v podstate ešte aj 6 rokov po narodení prvého dieťaťa žena neodpracuje toľko hodín mesačne. Spravosku sme dali taký, že mesačný byl oproti žene, ktorá teda je bezdetná. A oproti tomu, čo predtým, než išla teda, sa stala matkou a stále ani po 6 rokov neodpracuje toľko ako bezdetná. Takže tam ten rozdiel vlastne pretrváva. Ale teda tu sa stále bavíme teda o nejakej charakteristike, ktorá patrí k ženám kvôli tomu, že sú aj matkami. A stále to je tá diskusia o tom, že nie je to nejaká diskriminácia vedomá voči ženám. A čo mňa ešte zaujímalo na tej štúdii, ktorú si spomínala, že oni tam vlastne spomínajú v jednom odstavci, ja som si ho tu aj presne zapísal, asi ho nenájdem, že vlastne týmito faktormi dokážu v zásade vysvetliť celý ten pay gap, ktorý tu na Slovensku je. Že to je taká zaujímavá vec, že keby ten rozdiel medzi platmi mužov a ženy dokážeme vysvetliť tým, čo si teda všetkým popísala. Áno, a zároveň platí to, že ženy robia viac neplatenej práce samozrejme, akože automaticky spolu súvisí starostlivosť o domácnosť, o rodinu. Neviem nejaké údaje v tomto za Slovensko, ale akože nejaký svetový priemer krajín je tak, že žena denne 4 hodiny a muž 1 hodinu. Takže tam je ešte veľmi veľký priestor, ako by sa to vlastne malo dorovnávať. Super, tak pozrieme sa teraz na ten pay gap aj v rámci iných krajín. Mm-hmm. Tam som si všimol takú zaujímavú vec, že ten pay gap je najnižší v krajinách, je to máme vytlačené, vám to asi mnozva nepoviete, že to je moc malé, ale ten pay gap je najnižší v krajinách ako Rumunsko, Polsko, Taliansko a najvyšší je v severských krajinách a úplne najvyšší je v Nemecku a v Rakúsku. Že to mi niečo hovorí, alebo tie čísla naznačujú, že ten pay gap nemusí odzrkadlovať nejakú realitu rovnosti žien na trhu práce v daných krajinách. Inými slovami, že asi nejak tušíme, že v tom Rumunsku a v Polsku tie ženy nemajú lepšiu pozíciu na trhu práce ako v severských krajinách a v Nemecku a v Rakúsku. A že to môže byť výsledok aj takých faktorov, ako že aká je miera participácie žien na trhu práce. V tom Taliansku tam pracuje menej ako 50%, zatiaľ čo v Nemecku pracuje skoro 80%. A tým chcem akože povedať, že tá samotná štatistika
nemusí hovoriť to, čo sa snažia častokrát médiá ňou ukazovať. Že krajina, kde je to vysoké, tak to automaticky znamená, že má nejaký problém. Poviem ešte jedno, a to som spomínala predtým, že určite čo to aj determinuje štruktúra ekonomiky v nejakej časti. Že, v podstate asi aj podľa toho grafu, no to tak akože intuitívne, že naozaj, neviem prečo sa to teda deje, ale že krajiny, akože, ktoré sú viac založené na priemysle, ho zdá sa majú vyššie ako krajiny, ktoré sú viac založené na službách, a to napriek tomu, že naozaj, že napríklad percento žien, ktoré že nikdy nepracovali, je práve v tých južanských krajinách, Grécko, Taliansko a tak ďalej, Španielsko, že najvyššie spomedzi krajiny EU. Ale to môže byť taký efekt, že vlastne tie ženy, ktoré nepracujú, alebo takto, že tie ženy, ktoré pracujú, to sú skôr relatívne tie, povedzme, že ženy s vyšším ľudským kapitálom a schopnosťou a produktivitou, a tým pádom to akoby zvyšuje ich priemernú mzdu tých žien, a tým pádom je podobnejšia priemernej mzde mužov. Kdežto keď pracuje 80% skoro rovnako ako pri mužoch žien, tak je to porovnanie... To keď my takto diskutujeme, tak špekulujeme, nemusíš teda úplne vyťahnuť nejakú štúdiu. Najlepšie sa štúdie vyťahujú, ale potom je to také iba hypotetizovanie. No, nevieme to úplne, akože dobre vysvetli. Teda, že ideme naprieč krajinami, že my sme tam niekde na tom chvoste, sme tak, že Estonsko je také, že tam osamotený ostrov, hej, na tom severe, že na to poviem, že Estonsko má najvyšší pay gap. Estonsko má najvyšší pay gap, a potom vlastne Rakúsko, Nemecko, Maďarsko, my, a Češi sú tak tesne za nami, hej, že máme nejakých 16, necelých 17%, Češi majú okolo 15%. Je to ešte monarchia, hej? Reziduál. A samozrejme, no, však to je podľa mňa, že ľahká otázka je republikom, že kde je lovík pay gap. To je ten opačný, jediný a opačný extrém je Luxembursko. Tam zarábajú ženy viac ako... Áno, ale je to štatistická diskrepancia. Ešte v tej studii, ktorú si spomínala, tam bol taký jeden zaujímavý graf, ktorý keď som ho videl, tak som nechápal a som na ňu rozmýšľal, že som ukazoval aj kolegom v práci. On hovoril o tom, aký je rozdiel medzi mzdou mužov, ktorí nemajú deti, ale sa jeden ožení a druhý neožení. Teda aký je pay gap medzi oženenými a neoženenými mužmi, ktorí nemajú deti. A ten pay gap je extrémne vysoký, on je viac ako 30%. A teraz, keby som bol tak akože premotivovaný človek, ktorý chce hľadať nejakú agendu, tak začnem tu bojovať za práva starých mládencov, ktorí sú slobodní, a z nejakého dôvodu ten trh práce ich takto znevýhodňuje. Aký je tvoj pohľad na to, že? Tak je to asi teda odmena na otcovstvo, a evidentne je to nejaký... Ale nie, oni nie sú otcovia. Oni sú bezdetní, oni sú iba žena. Tak to už naozaj si netrúfam tieto naše rodové stereotypy a interpretovať, ale určite je tam to, samozrejme, že tá kariérna cesta vždy závisí od toho, hej, že ako namotivujem sa, makám, chcem byť povýšená a tak ďalej, zmením firmu a tak ďalej, hej, čiže to samozrejme drajvuje mzdu, takže môže tam byť ten efekt, no. A čo by si povedal také vysvetlenie, že vlastne to, či sa ten muž ožení alebo nie, že to je taká proxy jeho vnútorných vlastností, nejakých predispozícií. Že jednoducho z nejakého dôvodu muži, ktorí zároveň sú kompetentní, zároveň si aj nájdu ženy. Ja som teda sociológ, to... Ak to ťa preložil, že to je taký... Nie som sociológ, čiže možno, že by mohla byť odpoveď, že aj ženy, ktoré sa nevydajú, sú kompetentné. Možno, že viac ženy sa vydajú. No a toto je akože jeden veľký rozdiel medzi mužmi a ženami, že keby v tomto to majú ženy tak trochu jednoduchšie, že oni sa teda vydajú, aj keď sú povedú, že priemerné, ale tí muži častokrát... Hovorím, že... Som tu skoro.
pri tejto diskusii je naozaj, akoby, je to taký tenký ľad, a pre mužov je to tenký ľad, na ktorom je minové pole. A teraz musíme veľmi opatrne... Že teraz budem zlá, hej, ale že s osmiechom, hej. Ja si myslím, že je to proste svojím spôsobom akože také vulgarizovanie tej témy, lebo to naozaj, že tá téma toho gapu je jednoducho, aj že či sa bavíme o bezdetných a mužoch, čo zaoženili, proste je o tom, že chceme vysvetliť, že prečo niekto, kto robí, má rovnaké vlastnosti, rovnaké oči, má rovnakú produktivitu, rovnaký skills, rovnako hodinu maka a tak ďalej, že prečo má mať inú mzdu, hej? Teraz som ostal trochu zaskočený, lebo doteraz sme diskutovali to, že tie ženy a muži nie sú úplne až takí rovnakí a že keď zohľadníme tie rozdiely, tak prídeme na to, že ten gap neexistuje, že ten muži a ženy akože sú v rôznych odvetviach, rôzne vzdelaní a toto má malý vplyv, a že najväčší vplyv je teda to materstvo. A teda nie sú rovnakí. Nie sú rovnakí, nie sme rovnakí. No. Dobre, tak dúfam, že teda, keď povieš do takéto diskusie na budúce, tak keď sa ťa niekto spýta, že aký bol ten najhorší argument od muža, tak... Vyhrám toto prvenstvo počas dnešnej diskusie, lebo mám tu ešte pripravené nejaké dobré otázky a už toto ťa keby tak trochu rozštetilo, tak uvidíme, čo to bude za chvíľu. No tak poďme dnes to skúsiť, že takú tú otázku, ktorá je trochu obolený slov, bo ty si to viackrát aj spomenula, že materstvo a penalizácia, že vlastne to, že žena má deti a že to je nejaký spôsob do penalizácie a že to nie je tak trošku zafarbené volenie slov, pretože keby som chcel byť ten zlý policajt, ten muž, tak poviem, že to je akéby nejaké kúpenie si z potrebného statku emocionálneho mať dieťa. Že to akéby nemusí byť nutne penalizácia. Že keď to takto frejmujeme, tak je to akéby nejaké niečo negatívne, ale predpokladám, že materstvo je pre mnoho žien aj keby niečo príjemné a niečo, čo chcú mať. A teda keď to nechceme nazývať spotrebným stavkom, tak môžeme to nazvať investíciou, že keby tá žena investuje do nejakej budúcnosti svojej aj svojich detí. A že či toto nie je, či tak... No, a rovnako aj muž. A to je presne to, že to som aj chcela povedať. Asi sme mali dať mikrofón aj pani ekonomicky, ja si myslím, že to nie je o tom, že nemá existovať pokuta, ale zárodičovstvo. Hej, lebo naozaj to znamená, že jeden ten jednotlivec, teda zväčša typicky matka, sa sťahuje z formálneho trhu práce a ide do neplatenej práce, alebo teda, kde má nejakú kompenzáciu dávkami. Ale tá pokuta, To, čo by sa vlastne politikami malo riešiť, je, že tá pokuta za rodičovstvo, lebo naozaj, že dva ľudia sa rozhodnú presne pre tieto benefity, že vychováme deti, ktoré sú jednoducho nepeňažného charakteru a ani nie sú naverané produkty zamestnanosti nikde, tak tá pokuta má byť rovnomernejšie rozdelená medzi tých dvoch rodičov. A to nie je. To už je vlastne. Čiže vlastne aj tie dáta, ktoré sme si povedali, tie zaujímavé, tam sa to ukazuje, hej, že otec je vlastne odmenený, hej, ešte na tom trhu práce navyše za to, že sa stal otcom a naopak a matka má tú pokutu. S týmto všetkým súhlasím, iba sa mi tam nepáčilo to slovo pokuta, lebo hovorí, že to dáva také akoby negatívnu konotáciu toho, čo je v skutočnosti, aj tá matka dneska, teda máme antikoncepciu, takže sa rozhodne preto mať dieťa a si počíta s tým, že teda pôjde mimo trh práce, ten formálny, takže to akéby, tým pádom pokutuje akéby sama sebu, hej, sama seba. A že to mi príde ako také, nie úplne správne pomenovanie, ale už nemusíme sa do toho viacej ponárať, ak... Ja teraz tomu taký, musím to ešte. Christian Ziegler z LSI spravil takú štúdiu, že vlastne jeho zaujímalo, že teda vzťah zárobkov
a fertility rate, hej, miery pôrodnosti, čo samozrejme všetci vidíme, stáť samozrejme, tá pôrodnosť nám pekne detrenduje, hej, čiže ako ženy začali zarábať viac, tak sa začala teda kontinuálne znižovať pôrodnosť. No a on spravil taký model, v podstate, ktorým preukázal, že v určitom bode, toto napríklad prestane, to je presne to, že aký je ten opportunity cost tej ženy, že robí to rozhodnutie, hej, voči tomu zárobku, že teda boli síce iný benefit, ktorý je nepeňažná charakteru. No, to je ale chcela som to povedať, že a je to zaujímavé v tom, že jemu vlastne vyšlo, že nejakej tej rovnováhe, hej, že takmer keď sa uzavrie ten depráz jedného dňa asi medzi mužmi a ženami, tak vlastne čo sa stane, že vlastne dojde k oveľa viac, marketizácie, že viac statkov tých, ktoré sú dnes nepeňažného charakteru, to stále s tým všetko proste, že sa to stane vlastne, že dostane všetko do platenej ekonomiky, do trhovej. Inými slovami, budú mať časiny jasle od 6 mesiacov narodenia dieťa. To je veľmi stále, že sa preložiť, aby teda, toto asi ty myslel. Aj. Áno, a že budeme mať doma nejaké ženy, ktoré sa budú starať o tie deti a umývať tie deti. Ale kde nemôžem pracovať z domu a za mnou niekto mi pomôže jednu hodinu denne. Ľubo, môžeme mať technickú otázku, len teda skôr na Luciu. Technická? Technickú, k tým prepočne, aby som si vedela, ano. O čom celú dobu hovoríte, že čo je vlastne v tom GP? Lebo vy ste hovorili obidvaja, alebo on ste vysvetlila, že rok pred materstvom a rok po materstve je rozdiel 50% mzde tej ženy. A zároveň hovoríme o nejakej pokute za rodičovstvo. A teraz moja otázka znie, že čo je potom rok po materstve zarábané? Je tam akoby materská dovolenka, tá suma, ktorú dostane pro rodičovské, alebo sú tam sociálne dávky, alebo nie? Lebo potom z časti mi tú pokutu za rodičovstvo vyvažujú sociálne dávky, ktoré idú rodinám a chcem to poňať, že ako? Čiže či je to tam zaratované alebo ne? To sa bavíme čisto o technickej mzde za prácu, alebo práca plus sociálne dávky. Technická mzda za prácu, hej, čiže príjem z práce, čiže nie je tam príjem zo sociálnych dávok. Čiže nejaká určitá kompenzácia tam samozrejme je. Že sú nejaké ženy, ktoré rok po pôrode začnú pracovať a zarábajú, ktorá je teda v priemere o 50% nižšia. Áno, to je ten priemer. Čiže tam môžeme, keď je priemer 55, tak škála môže byť distribúcia veľmi široká. Áno. Mimochodom, my v Inese sme aj urobili taký prepočet tých rôznych dávok a benefitov, ktoré dostane rodina, ktoré sa narodia dve deti za 5 rokov dokopy spolu. Vieš si typu nejaké číslo, že koľko to asi je? Ja som to čítala, ale si to nepamätám. Aj by som to zabudol, keby mi to radovanie pripomenul dnes to číslo presne. Takže keď to započítame všetky také tie benefity, že štát platí nejaké zdravotné poistenie, sociálne poistenie za matku a dávca, keď sú na rodičovskej, teda pardon, na materskej, tak je to spolu 90 000 eur. Za 5 rokov dostane rodina, ktorá má dve deti a 5 rokov je žena s otcom teda nejak na materskej. Poľa mňa to... Že s daňovým bonusom? Áno, so všetkým. Okay. 90 000 eur. To je už dosť. Za 5 rokov by sa nám dali dosť? Tak si to vidíme. Mesačne sa zaplatí. 1500 mesačne. 4375 na človeka, keď už keď je člena rodina. Prepačte, ale na to, že tá žena je doma s tým dieťaťom, robí neplatenú prácu. Máš mi mikrofón, daj mikrofón. Tak pustíme sa už rovno do diskusie? Poďme, kľudne. Ja som za otvorený. Keď daj, tak rovno mi dáva ďalšie otázky, aby som sa vyhľadal. A ty by si ich rada počula, priznať sa, že sa to bráš. Ja som Mám syna. Som tam. Áno. Prosím. Je zapnutý úplne dohore? Áno. Teraz ja si umám. Dobre. Tak vám ďakujem za trpezlivosť zatiaľ a púšťame sa do diskusie.
dúfam, že to bude bez emocií a že vstupy jednotlivých účastníkov budú kratšie ako 12 minút, aby sme sa stihli vypočuť aspoň 4. Takže skúste stručne a ideálne položiť otázky. Dobre. No ja len, že či sa vám to teda zdá, mne sa to dosť ťažko počúva, toto, lebo sme asi na opačných koncoch, ale to je v poriadku, diskutujeme. Len vy hovoríte, že teda tá žena, že tá rodina dostane 90 000 eur za 5 rokov, keď je žena doma s dvomi deťmi, alebo s jedným ste hovorili. Dobre, len tá žena nepracuje, predpokladám, hej? Čiže to je ako keby, to sú tie návrhy. Keby pracovala, tak je to ešte viacej, áno, nepracuje. No a presne o tom hovoríme, hej, že takže to, že z môjho pohľadu to, že je rozdiel 53% medzi tým, že či tá žena teda rok pred otehotnením a potom rok po práci nie je relevantný, pretože logicky tie ženy po prvom roku, ako sú po materskej, veľmi málo po prvé z nich ide do práce, hej, a po druhé, keď idú do práce, väčšinou idú na nejaký skrátený úväzok, keď pracujú a tým pádom logicky dostávajú menej peňazí. Hej, čiže, súhlasím. Čiže ja sa teda pýtam, že v čom je ako keby relevancia tohto argumentu, to je jedna vec. A to nebol argument. No, argument je taký, ty si to vypočítala, 1500 eur mesačne, alebo úplne trochu menej. Na dala som 60 mesiacov, 90 000 eur 60 mesiacov, ak dobre rátam, tak to 1500, no. Ale na 4 ľudí rátate. Áno, ale je to 1500 a... Áno. Takže viete, pointa je tá, že keď tá žena či už po roku alebo po dvoch ide opäť pracovať, tak kariérne väčšinou nedobehne toho muža, hej? To nejde o to, že či má o 53% nižšiu mzdu po roku, ako príde z materskej, ale ide o to, že čo sa s ňou deje ďalej. A keďže ona bola 2, 3 alebo niekoľko rokov na materskej alebo na rodičovskej, tak to vplýva veľmi negatívne na ten jej budúci kariérny rast a tým pádom na jej ďalší plat a tým pádom na jej nižšie dôchodky. A ja znova súhlasím. Aha, OK. Áno, s týmto súhlasím. Ale toto súhlasím vplýva na gender pay gap. No a teraz je otázka, že ako by sme mohli znižiť ten gender pay gap? A jedným zo spôsobov je znižiť tieto veľké dávky, aby tie ženy išli skôr na ten trh práce, alebo znižiť počet rokov, ktorý trvá rodičovská. A myslím, že tu sa tiež zhodneme. Čo sa týka dávok, tam je naozaj, že my dĺžke rodičovské dovolenky vydrčame. Je to proste evidence-based, hej, že nad 20 mesiacov jednoducho dĺžka rodičovské dovolenky už má ako keby negatívny vplyv na tú ženu, má schopnosť jej znova sa vlastne členiť na trh práce a tak ďalej, hej. Čiže tam určite je priestor, myslím si, že to máme, neviem, či prvý alebo druhý najdlhšiu v EÚ. Takže tam naozaj asi priestor na skrátenie, ale samozrejme my to nevieme urobiť momentálne a asi ani niekoľko rokov nebudeme vedieť, lebo nemáme dostatok kapacít ani starostlivosti pre deti od 0 do 2, ani pre deti od 3 plus škôlka. Od 0 do 3 máme určite, hej, to si myslím, že máme a dokonca ešte tým, že ten rodičovský príspevok taký štedrý, aký je, tak sú vlastne tie jasle pomerne aj finančne pokryté. Ale v tomto ja s nami úplne súhlasím, ale to neznamená, že máme teraz ženy nutiť ísť jedným alebo druhým smerom, ale vždy sa dá urobiť napríklad flexibilné poberanie rodičovského príspevku, kde tá žena poberá príspevok kratší čas, dostáva rovnaké peniaze en bloc, ale ich dostáva viac počas tých mesiacov, keď je doma a potom môže ísť skôr do práce. Ja znova s vami súhlasím. Aha, dobre. Ale vy ste hovorili veľa aj o tom, že teda gender pay gap podľa vás neexistuje. No to sme sa tu hodli, že on neexistuje v zmysle diskriminácie. Nie, úplne, že to nie je diskriminácia v tom zmysle slova, ako sa používa, hej. To diskriminácia to jednoducho naozaj, alebo teda ten rozdiel vzniká tým, že jednoducho ženy idú robiť neplatenú prácu, to prvovné rozhodnutie, to prirodzené rozhodnutie, robia viac percentuálne tej neplatenej práce jednoducho. A tým pádom vzniká aj to, tá iná tá rovnováha na trhu práce tak, ako je. Hej. Ja len posledná vec, ale keď sa bavíme o gender pay gap na rovnakých pracovných pozíciách, tak tam to ako vidíte, aby som to ukončila otázkou? OK, že možno, čo sa týka toho vlastne dosiahnuť tú spravodlivosť, že pozícia a tak ďalej, tak asi najefektívnejšia politika transparentnosti
určité nejaké zverejňovanie plátov v rámci firiem, medzinárodných, ja si myslím, že globálne firmy, akože je to úplne bežným štandardom, že zamestnanci vedia, buď teda pásma mzdového hodnotenia, alebo jednoducho vedia akože jednotlivé pozície. Čo sa ukazuje z tých medzinárodných výskumov, a to je veľmi dôležité, lebo robili sa všelijaké experimenty s tým zverejňovaním miest vo svete, nesmie dôjsť k tomu, že sa zverejňujú ako aj osobné údaje, teda musia to byť anonymizované dáta aj na úrovni firmy, aby z toho boli určité benefity. No a čo je veľmi, veľmi vlastne zaujímavé, robil sa to experimentálne, tak sa ukázalo, že keď asi na úrovni firmy sa zverejnili vlastne všetkým mzdy, tak keď tí zamestnanci zistili, že ich šéf zarába viac, ako si mysleli, tak začali robiť viac. Hej, lebo začali akože chcieť mať tú promotion, čiže vlastne na konci dňa firma z toho zverejnenia zbenefitovala vo vyššej produktivite, hej. Toto je pekný experiment. Toto je taká, že pozitívna extraverta, priamo, že čiže vlastne nie tam, ktorá preváži tie nejaké prípadné náklady takej politiky. To je pekný experiment aj preto, lebo ukazuje, že vo firmách, kde je to pravda, tak existuje potenciál na zmenu fungovania manažmentu a zverejňovania miest a tým si môžu pomôcť. A tými slovami, že ak to nejaké firmy nerobia, tak buď si nevšimnú, že na zemi ležia 200 eurovky, lebo by si tým mohli pomôcť, mohli by tak motivovať zamestnancov. Teda to by ma zaujímalo, že či v veľkej miery je to aplikovateľné aj na rôzne iné firmy, lebo aké národné rozmáš, aké iné firmy? No, teda predpokladáme, že dnes nie všetky firmy zverejňujú, koľko ich šéfovia... Mali výzor zákona. Nie, oni mali inzerátor. Inzerátor, dobre. Nie všetky firmy zverejňujú, že koľko ich šéfovia zarábajú. A ak by tento experiment akože bol platný úplne na všetky firmy, tak by teda všetky firmy mohli zvýšiť produktivitu svojich zamestnancov tým, že im ukážu, že koľko ich šéf zarába. A asi to veľká časť firmy ani nerobí. Tak to je pre mňa taká, keby víte, trochu vykričník, že či to naozaj úplne platí pre všetky firmy a to, aké miery je... Tak samozrejme, ale že ľudia akože sú blinded agenti, hej, že tak, že tie modely, samozrejme, tenhle nejaká racionálnosť, ja viem, to tam je, ale že môžem, že tam nastáva aj tá opačná situácia, hej, že sú zverejnené platy medzi kolegami nami a teraz... Vy máte už vyšší plát, hej, že ešte mám to negatívne práve, že vyšší plát a ešte vás šéf vám ho zvýši, tak vtedy vzniká negatívna externalita na úrovni firmy. A čo sa stane, keď zistím, že šéf zarába menej, ako som si myslela? Keď sa stane, myslím, že tam... Takže nie, toto nie je odmerané, hej, že by bolo, že čo si nevykladná, takže asi sa to ako zúdne. Tak si myslíš, že si šéf štátneho podniku, ale sa nerobí. Je nejaká otázka ďalšia? Áno, tak... Mám na vás asi dve otázky, ale predtým ešte konštatovanie, Lucia, ty si hovorila k tým miestam v škôlkach, jasné, to politici často radi hovoria, že nie sú. A ja len teda na uvaženie, je tomu pomerne jednoduchá a rýchla cesta, a opäť je teraz súkromný sektor, teda stačí dať peniaze nie na miesto v tých škôlkach a jasliach, ale dať peniaze rodičom, nech zaplatia tomu, kto sa im stará o dieťa, potom to môže robiť aj suseda, babka, môže to robiť nejaké malé jasličky, neviem čo. A v tom momente, v tej sekunde by bolo, že 10 tisíc miest, keď chcete, že podľa toho, ak by to bolo platené a ešte by to bolo aj lacnejšie ako tie škôlky a škôlky, ktoré si platíme dnes. To len pre informáciu, lebo teda tiež som sa tomuto dlho venovala. Čiže je aj toto cesta, ale čo sa chcem opýtať, čo ma zaujalo, je tá vaša debata, mimochodom ja túto debatu veľmi ocenujem, naopak, ja mám rada tieto dáta a fakty, lebo mne sa ľahšie rozhoduje, ale čo ma teda úplne prekvapilo, že krajiny, ktoré sú založené na priemysle, tak majú vlastne väčší gap ako tie, ktoré sú založené na službách a mne to príde, že to by malo byť presne naopak, či zle to chápem, že sú to, no neviem, tam by som, akože o tomto by som celkom uvítala debatu, že ako je, že čím je toto, lebo predsa keď si poviem priemysel, tak si tam predstavím nejaký Volkswagen, kde teda makajú najmä chlapi, a keď si poviem služby, predstavím si nejakú sestričku, učiteľku, kde makajú najmä ženy,
A vlastne mi vychádza, že tam by mal byť väčší rozdiel v tých krajinách založených na službách. Či som, keď som milo, kľudne mi to povedzte, nebude to prvýkrát. Teraz, že akože hypotetizujem, no tak som žena, ktorá zarába na trosme, že chodím do trosmenej prevádzky na Volkswagen. Ale bavím sa, že väčšinou, že nehovorím, že to tak... Teda, že typicky, hej, že ako funguje priemysel, proste jednoducho to môže byť nejaká nepretržitá prevádzka a tak ďalej. Čiže to sú presne tie typy, ktoré môžu byť, že ťažšie zvláditeľné, hej, že pre ženy. Čiže... Je to len svojich stereotypov, že ja akože len hypotetizujem, že pre mňa je to také, že toto som napríklad neriešila, že nikdy, že ktoré krajine, prečo, ako. Ale mňa prekvapilo, že ťa to prekvapilo, že myslíš, že keď tu máme teda automobilový priemysel, tak tam... Ja to chápem dobre, lebo... A čo sa začne pochopiť, že to, čo si povedal ty, že máme tu automobilový priemysel, tam pracujú muži predovšetkým a v tom automobilovom priemysle sú vysoko nadpriemerné mzdy. Aj pre mužov? Aj pre mužov. Áno, a preto by mal byť... Tam nespíhne sa dostať tá žena na duchá výrobne. My sme si neobrodali, že na tom trhu práce je tá vertikálna segregácia, jednoducho, ktorá je prirodzene daná tým, že tá žena odjde na tú materskú do rodičovstva a tak ďalej, čiže nejde tak po tej kariérnej ceste ako muži v priemere. A čo samozrejme potom prirodzene znamená, hej, že v manažmentoch je vyššie zastúpenie žien, že akože pre Európsku úniu ako celok, to ja neviem, že na celkovej zamestnanosti sú ženy polovica, ale v manažmentoch to je proste, že max tretina, hej. Čiže to je vlastne tá druhá časť tej stovky, hej, že nielen tie odvetvia, ale... Dobre, a druhá otázka, a teda posledná, slúbam, že už tam ďalej, ale využijete to nám teda kolegyne od Progresívcov, pozdravujem pekne aj Simonu. A teda chcem, aby ste boli vypísli, ktorí to poviete, a nie ja, tak sa vás chcem opýtať, že či podľa vás rozdielu platovému pomáha alebo škodia návrhy typu, keď mám veľké menštruačné bolesti, mám terénku zdarma, zaplatím ju zamestnávateľ, alebo 2 dní voľná pre teba a tvojho partnera, ktokoľvek, kto je v tvojom byte býva, keď máš spontánny potrat a podobne. Či toto, že vám pomáha, alebo vo výsledku tým platom, že nám či pomáha, alebo škodí v tomto počuť. A nekrúpte sa, narobím. Ja to mám ako žolika, že nemusím... Pozeraš takhle. Tak môžem začať ja. Toto sú opatrenia, ktoré zvyšujú náklady zamestnávania jedného pohlavia a ľudia zvyknú robiť menej veci, ktoré sú viac nákladné. A z toho sa dá nejak a priori akože odvodiť asi, že teda ak by niekto požadoval od zamestnávateľov, aby úplne rovnako odmeňovali mužov a ženy, ale zároveň by mali rôzne náklady kvôli týmto reguláciám, tak by to mohlo priniesť nejaký nezamýšľaný dôsledok, ktorý výsledkom by bolo, že hej, ženy by boli viacej znevýhodnené na trhu práce. Neviem, že kto by konkrétne napadala, že takto, že ja nikdy nehovorím, keď sa niečo akože naozaj evidence based neoverí, ja neviem, dátovo a tak ďalej, hej, že je tam určite tá strana mince, čo, ktorá platí, hej, že ktorú vieme rovno kvalitatívne povedať, že keď šupnem len sa mi porazí ten zákon a zamestnávateľia vidia, hej, že žena musia mať 1, 2, 3 navyše, neviem, tak je to proste pre nich akože zniženie produktivity alebo proste vyššenie nákladov a tak ďalej, že potom ako sa na to pozrieme, čo na druhej strane môže znamenať to, že sa sťaží ženám prístup na trh práce. Čiže to vôbec na konci dňa nemusí byť opatrenie, ktoré ženám pomáha. A teda, že ja si naozaj myslím, že my tu máme, že množstvo vecí, že tá rodičovská alebo nejaká povinná buď flexibilný rodičák alebo kvóta pre otcov na rodičovské dovolenky a tak ďalej, ktoré jednoducho majú robiť ten nudging,
že nech sa tie povinnosti, že to má byť, akože to je ten náš hlavný akože spoločenský problém, ktorý máme adresovať, že jednoducho nájsť lepší balans medzi mužmi a ženami. Že menej, že teraz že naozaj, to je, keď ak si bavíme, že žena robí 4 hodiny neplatené v práci a muž 1 hodinu a asi bude ešte ďalší pomer, tak jednoducho to je to, čo potrebujeme vyrovnávať. To potrebujeme vyrovnávať tak, že jednoducho sflexibilníme ešte viac zamestnávanie žien. Máme naozaj nízky šer krátkych úväzkov. A teraz otázka je, že ako to urobiť. To nie je že úplne triviálne, lebo my ten zákonník práce máme pomerne flexibilný. Že to nie je taký, že to nie je taký burden, ktorý... Ale ako, keď to meriame nejakým EPL indexom, hej, z hľadiska toho, čím môže zamestnávateľ zamestnávať na kratší úväzok, môže, to jednoducho, ako my tam nemáme veľmi čo pritvrdiť, hej. Čiže je to viac o tej, o tom nudgingu, ale súčasťou toho nudgingu je to, že my, to je prvý krok, že proste dať flexibilnú rodičovskú, alebo ju teda skrátiť, hej, že jednoducho, lebo my fixujeme ten stav, že ženy sú dlho doma a tým im zhoršujeme tie kariérne možnosti. Mňa ešte napadlo také prirovnanie, že to by bolo podobné, ako keby do parlamentu sa dostal nejaký lobista ľudí, ktorí fajčia a chcel by presadiť do zákonníku práce, že ľudia, ktorí sú fajčiari cigarety, tak majú právo na nejaké extra voľno počas dňa. Áno, no ale akože zase akože povedať, tým pádom by zamestnávateľa začali sa pozerať cez prsty na ľudí, ktorí fajčia, lebo by boli s nimi spojené tieto dodatočné náklady. Mohla by si mi len krátko zareagovať, najskôr len k tomu nudgingu, že ja v tomto s vami absolútne súhlasím, množstvo aj, my tu sme teraz reprezentantky dvoch politických strán, asi to treba povedať, lebo ja nám mierila presne na náš návrh zákona o dvoch dňoch voľna po spontánnom potrate, ktoré máme aktuálne aj v parlamente, takže musím na to naozaj zareagovať, lebo ja som jedna z predkladateľiek, ale vrátim sa k tomu nudgingu, že my sme naozaj veľa komunikovali a komunikujeme to, že treba zapojiť mužov do starostlivosti o domácnosť a o deti. Nie je to len o flexibilnom rodičovskom príspevku, je to aj napríklad o flexibilnej materskej, o ktorej sa tu vôbec nebavíme, alebo vôbec o parental leave, ktorú by sme vedeli aj rozdeliť na polovice, ako napríklad v Nemecku, kde to funguje tak, že keď má jeden rodič ako keby flexibilnejšiu alebo kratšiu parental leave, tak potom mu dopláca štát ten zvyšok toho platu a to isté sa potom deje s matkou, to znamená, že dvaja sa rovnako môžu byť s dieťaťom doma, takže my absolútne podporujeme to, aby tí muži sa lepšie zapojili do starostlivosti o deti, ale tento návrh o tých dvoch dňoch voľná po spontánnom potrate vôbec nie je o tomto. Je to o tom, aby sme tým ženám dali čas na trúchlenie, na smútok. Keď takéto niečo máme napríklad pri úmrtí príbuzného, prečo by sme toto nemohli dopriať aj ženám po spontánnom potrate? A keď má Janka rada čísla, tak ja vám poviem naše čísla, podľa našich výpočtov nám to vyšlo, že to bude stať zamestnávateľa 32 centov na rok na jedného zamestnanca. Tak neviem, že či toto je také demotivačné pre zamestnávateľov ponúkať. Ok, že teraz vyzerám presne, že som presne teraz ten ekonom, ktorý už menej sleduje dianie v parlamente. A to už ma nepočul. Takže ja som nevedela, že o akom konkrétnom návrhu sa rozprávame, čiže ja ako žena by som toto samozrejme podpísala. To je jednoducho zdravotná indikácia, psychologická indikácia a tak ďalej. Tie náklady sa dajú prepočítať, predpokladám, že to môže hoci kto prepočítať, Inštitút finančnej politiky a tak ďalej, že aké sú vysoké. Takže za mňa toto by som asi podporila. Ja možno iba, ak by som mohla teda kolegyňu Petrik doplniť, tak v iných štátoch, ktoré tieto veci zaviedli, či už teda voľno pri menštruácii alebo voľno pri spontánnom potrate, to nemalo žiadny dopad na zamestnanosť alebo naopak nezamestnanosť žien. Čiže ak chceme skutočne nejaké dáta, tak napríklad poďme čerpať dáta do tých iných krajín a nie je dôvod, aby keď niečo funguje v Španielsku, na Novom Zelande a tak ďalej, aby to nefungovalo u nás, my nie sme nejaký
ostrov, kde sa ľudia správajú ináč, aj keď niekedy možno máme ten pocit, ale skutočne takéto veci môžu podporovať ženy a nie sú žiadnou pozitívnou diskrimináciou, ale sú vyrovnávaním tých rozdielov, pretože tá rozdielná situácia tu je a my jednoducho práve takýmito opatreniami naprávame tieto nerovnosti. Keď už sme teda pri menštruácii. Ja len na to napadlo, lebo to napadne, ale to je jedno z mojich najobľúbenejších opatrení a je to jedno z najobľúbenejších vecí, ktoré máme. A to je, že naozaj my tu máme marginalizované romské komunity, kde dievčatá nechodia do školy, keď majú menštruáciu. Takže tam je veľký priestor na štátnu intervenciu, keď to poviem takto. Ja by som možno iba dodal, že technický dovedok k tým nákladom, že tam nie ide o primerné náklady, ale o marginálne. To iba tak pre ekonomov, že dôležité je ten marginálny náklad na tú jednu ženu, ktorú to potom môže negatívne ovplyvniť, nie nejaký primerný náklad na jedného zamestnanca na centri. Ale to iba taký technický detail. Áno, ja som presne toto chcela dodať a bude to krátke na záver, sľubujem len teda na vysvetlenie. Predtým, ak sa podpíšete pod tento návrh zákona, čo samozrejme znie šlachetne a pekne, chcem len teda uviesť na pravú mieru fakty a to sú také, že samozrejme dnes, keď sa niečo takéto žene stane, tak máme tu PN-ku, máme tu gynekologov, máme tu teda spôsob, ako to dnes vieme riešiť individuálne, čo je samozrejme k veci, aby sme to robili všetko normálne, že ľudia, nie sme zvieratá. A aj sa to deje, čo je, ale, lebo ono je to dobre myslené, čo? Ale vidím ako problém, že keďže žijeme na Slovensku a sme v situácii, kde naozaj ten gap väčší podľa mňa ako inde, však sami ste o tom hovorili 12 versus 16 až 20, 17 až 20, tak problém je nie v tých nákladoch, lebo to sa vypočíta tak, že koľko asi máme teda tých spontánnych potratov a teraz vydelíme všetky tie zamestnania. V tomto nie je vôbec problém, že nejaké centy. Problém je v tom, koľko zamestnávateľov sa na konci dňa vďaka takýmto opatreniam rozhodne nezamestnať ženu a radšej zamestnať muža, lebo sa bojí, že práve tá jeho zamestnankyňa bude tá, s ktorou bude mať takýto problém a radšej si potom vyberajú tých mužov. Preto ja len hovorím, že ono je to všetko pekne myslené, ale keď je toho veľa, tak podľa mňa práve toto nepomáha, ale spôsobuje tie rozdiely medzi platmi a ohodnotení mužmi ženami, respektíve, že si radšej zamestnávateľ vyberá mužov, lebo s tým nie sú spojené takéto problémy, kvázi, ktoré by mohli a nemusia prísť. Teraz si Janka napravila renomé, pochopiť rozdiel medzi priemernými a marginálnymi nákladmi, to naozaj nezvládne úplne každý poslanec. Dobre, túto výmenu názorov o kompenzáciách máte. Možno sme na budúce budeme vedieť, koho zavolať do panelu, ale je rozšírený. Tak, a teraz je priestor na vaše otázky a môžu sa pýtať aj muži. Ďakujem pekne. Vy ste na začiatku spomenuli vlastne štúdiu z Dánska, ktorá sa zaberala umelým oplodnením, ale nie som si istý, že už dopomáť pri tej začiatočnej časti, či to bolo k tomu, čo malo byť, pretože tá štúdia, ja som ju teda čítal, hovorila o tom, že koľko presne je penalizácia materstva. A nie aký je teda pay gap, či už medzi mužom alebo ženou, alebo medzi ženou, ktorá nechce mať dieťa a ženou, ktorá chce mať dieťa, alebo ženou, ktorá má dieťa. A teda som si není istý, že či táto štúdia je niečo vlastne dokazuje, keď tam sa akurát snaží len presne vyčísliť vlastne cenu toho materstva a snaží sa to presne očistiť o tie efekty, ako že teda žena, ktorá chce mať dieťa a ktorá nechce mať dieťa, tak môžu mať iné charakteristiky. Takže to je prvá vec asi a len tak hneď k tomu tej diskriminácii. Tak potom sú ešte zaujímavé štúdie napríklad o tom, že trošku už staršie, čiže možno sme sa vyvinuli a posunuli ďalej, ale že napríklad keď sa konali slepé ako keby pohovory alebo teda súťaže napríklad do orchestrov v Amerike a potom, čo sa zaviedli vlastne, tak tá úspešnosť žien sa niekoľkonásobne zvýšila oproti tomu, čo bolo predtým. Takže nejaká diskriminácia asi či už bola v minulosti, že existuje. V tej prvej otázke ďakujem pekne za opravu, presne to tak, ako hovoríte. To malo zaznieť pri tej diskusii o tom, aká veľká je práve tá penalizácia materstva a že tie ženy, a ja som tam aj zúraznil pri tej mojej odpovede, že tie ženy, ktoré
neotehotneli, pri nich v zásade nie je tá penalizácia a to má ukazovať na to, že nemá nič hovoriť o tom PGP medzi mužmi a ženami, ale má ukazovať na to, že tam nie je diskriminácia voči ženám od zamestnávateľov. No, takže ďakujem pekne za... Len to je to, že my nevieme, či je tam tá penalizácia, lebo to tá štúdia nehovorí. Ale hovorí, že to hovorí o... Preto tam nemôžete povedať, že tá penalizácia tam nie je, lebo my to nevieme. Ale hovorím, že tam nie je penalizácia. Ja hovorím, že je penalizácia za to, keď má dieťa. To hovorí, lebo tam bolo výrazný poklesť. Máme aj slovenské výskumy, takže robili sme experimentálny, takýto presne slepý experiment, že či je diskriminácia Rómov, takýto pohovorový. Takže tam to vyšlo, hej, že tam bola proste jasná diskriminácia, hej, že spĺňalo to všetky parametre pre dobrý experiment, hej, že generovanie mien, hej. Tam to vyšlo a robili sme potom to isté pre ženy a tam to nevyšlo, hej. Že takýto slepý... To sme nepublikovali. Aha. A tam to nevyšlo, že bolo to také inkonkluziu, hej, že to nazvem. Lebo však ženy si neuvádzajú akože materskú dovolenku do sivička, hej, to bolo proste, že my sme robili sending sivičiek. A to je fekné, no, že aj keď to tam nemali uvedené, tak potom... Čiže teraz akože dá sa ešte urobiť, ale to musí byť strašne precízna robota a na Slovensku je problém mať dobrý sample, hej. Čiže naozaj, že teraz robím sivičko a vynechám tam tie, že sú tam tie medzierky, hej, že teraz 2 roky si tvárim, že nič som nerobila a nedám tam nič, hej, že bude to prázdne miesto. Ako ten indikátor a že to tak by sa dalo namerať, hej. Čiže toto sme nerobili, nie to výzva. Ja možno teba poviem k tej štúdii z Spojených štátov amerických, tak ja som sa samozrejme pripravil na túto diskusiu a pozrel som si posledné metaštúdie, aby som mohol šermovať svojimi vlastnými štúdiami. A jedna taká vyšla v novembri 2023, ktorá skúmala 44 rokov výskumu práve týchto experimentov s menami, a ktoré sa posielajú potom zamestnávateľov. Ale prišli na to, že tam tá diskriminácia v minulosti nejaká bola, teraz konvergovala prakticky úplne k nule. A ešte tam bol nejaký dovetok, ktorý si úplne neviem spomenúť. Ale každopádne tá diskriminácia tam nie je. A myslím, že to bolo tak, že oni to posielali na univerzity u rôznych odborov a v zásade na väčšine našli, že trošku zvýhodňovali ženy. Jediný odbor nezvýhodňoval ženy, typujte si ktorý? Ekonomovia. Tí boli jednak jednej. Ešte už viem, čo som chcel povedať. Oni tento výskum spojili zároveň aj s nejakým survey, prieskumom medzi tými ľuďmi, ktorí to posielali a medzi aj akademikmi, ktorí sa venujú tomuto typu diskriminácie a sa ich pýtali na to, že aké majú očakávané výsledky, teda čo si o tom myslia a všetci mali stereotyp o stereotypoch, že teda očakávali, že tam bude ten rozdiel v tej metaanalýze a nebol. Takže tu sa to tiež posúva, jednoducho už nie je taký problém práve v tej diskriminácii pri nástupe do práce. Ešte možno jednu vec sme nepovedali vôbec, ktorá je podľa mňa dôležitá v tej téme, lebo nie všetko je o zamestnanosti, nie všetko je o HDP, nie všetko je proste o takto ľahko merateľných veľčinách, ale proste nebavili sme sa o wellbeingu, ktorý akože negatívne vplýva na ženy, hej, že tam je proste, vieme, že tam je. A naozaj, že keď to vlastne testovali tak, že teraz akože skúšali, že či sú správne očakávania o plate niekoho iného na úrovni firmy a teraz keď niekto zistil, že teda niekto druhý mal akože vyššiu mzdu, tak samozrejme jeho well-being sa zhorší, hej. A celkovo, keď to robili vlastne na rôznych zamestnancoch, tak akože že stáva sa na konci dňa to, že tí vyššie zarábajúci sa cítili, že zväčšila sa tá medzera u well-beingu tých najbohatších a najchudobnejších.
Ale to bolo iba v prípade, že vedeli, kto čo zarába. Ale ako náhle vlastne, a tento problém sa akože odstránil v tom experimente, že keď sa tie mzdy zverejnili a boli anonymizované. Čiže vlastne a v tom momente si vlastne všetci zvyšili veľmi. Dobrý večer. Chcem sa opýtať dve otázky. Prvou otázku začnem právo štatistiky, že viem, že v tomto komisii sú dve tretiny zamestnancov ženy, ale v tých manažerských pozíciách služba je v jednej tretine. Tam takýto nepomer a tým prikazám populárne téme rodový kvót, ktoré sa často diskutuje. Tam som videl dva extrémy. Prvý bol štatistika podielu žien vo vedeckých pozíciách v rámci Európy a tá bývalá východná Európa výrazne bola v tom lepšia ako západná Európa, ešte aj lepšia ako severské krajiny, kde úplne extrém bola Litva, kde 45 vedeckých pracovníkov boli ženy a v západnej Európe tak maximálne do polovice. A nechcem tvrdiť, že tam je naozaj taká kauzalita, ale asi predpokladám, že tie bývalé režimy tlačili na emancipáciu žena, že tlačili aj do tej vedy a tam sa to nejako prejavilo. A ďalší extrém som videl nedávny experiment po Viedni, bol asi 4-5 rokov dozadu, kde to vyústilo do toho, že ten podiel žien v zamestnaní, kde mám aj tie kvóty, ešte poklesol. A teda, aká je efektivita tých kvót, či to aj funguje, alebo či ten efekt vidíme v dlhšom horizonte. A potom druhá otázka, na slovenský systém, či to robíme správne, lebo prednedávno sme zaviedli daňové bonusy, ktoré sú doslova helikopterové peniaze, rozdávame tu 150 eur na dieťa na mesiac, ale zároveň tým verejné peniaze samospráva, lebo to sú spojené nádoby, kde celú dáň prímo fyzických osob preostelujeme tej časti štátu, ktorá sa stará o tú občanskú vybavenosť. A teda keď sa snažíme podporať rodiny cez takéto príjmové politiky, teda cez zvyšovanie príjmu, cez plánené zvýhodnenia, či by nejdeme proti tých ideám, alebo zrazu tá samospráva nemá financie, aby povedzme zabezpečila chod škôlok alebo iných potrebných častí. Ak môžem ja k tej prvej otázke, ak som to dobre pochopil, čo ste hovorili, že je tu taký paradox, že v severských krajinách mali teda menej žien vo vedení a v univerzite. Správne? Lebo som myslel, že ste povedali 4 petiny, ale teda... Sú 4 petiny. Áno. Toto je paradox, ktorý sa objavuje v mnohých štúdiách, v mnohých odboroch, ktoré sa pozerajú na rozdiely medzi mužmi a ženami, že v krajinách, ktoré sú známe tým, že je tam vysoká rodová rovnosť, kde majú tak nastavené inštitúcie, ale aj nejaké kultúrne očakávania, kde je vysoká miera bohatstva a nejaké individualizácie, to sú predovšetkým tie severské krajiny, tak zároveň v týchto krajinách existujú výrazne väčšie rozdiely medzi mužmi a ženami. A to v rôznych oblastiach. Od tých, že teda či pracujú na tých vysokých pozíciách, alebo či si vyberajú odbory, ktoré technického, prírodného a nejakého matematického charakteru. Teda inými slovami, v tých severských krajinách si tieto odbory vyberá výrazne menej žien, než napríklad tu v tej východnej Európe. Alebo tie rozdiely sa narastajú v takých veciach, ako je, ja neviem, nejaké kognitívne schopnosti, emočná inteligencia a dokonca aj v fyziologických prejavoch, že rastie rozdiel medzi mužmi a ženami vo výške, vo ich tepe, v krvnom tlaku a podobne. Že to je taký akože paradox, že tie krajiny, kde majú tie ženy, ale všetci akoby najviac slobody a aj tam najviac rovnosti, tak tam z nejakého dôvodu narastá ten gap a ten rozdiel medzi mužmi a ženami a sú to akoby rôzne hypotézy a teda jedna z nich je taká, že konkrétne pri tom študovaní v technických odboroch, tak tam je tá hypotéza taká, že jednoducho ženy nie úplne majú prioritu študovať tieto odbory, ktoré sa týkajú veci, things, ale skôr sa zamerávajú na odbory, ktoré sa týkajú a sektory, ktoré sa týkajú people, teda ľudí. Že to je akoby nejaká ich vnútorná preferencia, nejaký ich záujem, ktorý takto prejavujú, a takto vysvetľujú tento paradox, no. No, ja by som na to povedal, no, ekonomicky nie úplne viem vysvetliť tie severské krajiny, že by som teraz povedala, že takto to dáta vysvetlia.
Ale určite akože sociálni antropológovia by súhlasili, že nejaké tie možno akože to formovanie rozhodnutí jedincov aj v dnešnej dobe jednoducho môže byť, že v nejakých krajinách je to viac naklonené, že ženy si viac volia technické nejaké STEM, a menej STEM odbory a viac s ľuďmi, hej, že to môže byť akože vysvetliteľné nejakou antropológiou, ale nie je to teda môj odbor. Ale chcela som tak asi zareagujem na čo bolo bonus. Daňový, no dobre, tak to sú helikopterové peniaze, ktoré sú drahé, ktoré sú neadresné, ktoré pomáhajú viac bohatým ako chudobným. Respektíve je ten vplyv akože v dolných deciloch samozrejme na mieru chudoby je vyšší, že to pomáha, ale naozaj, že benefitujú z toho aj vysokopríjmoví zamestnanci, čo si Slovensko samozrejme momentálne nemôže dovoliť. Otázka je, čo s tým. A tá druhá časť tej veci je, že áno, zasiahlo to samosprávy. Debata o tom, že zmeniť daňový mix a zmeniť systém podielových daní je tu, neviem, 10 rokov, 15 a nič sa nedieje. Čiže áno, bola dekáda, ktorá bola že 2010 až 2000. Do covidu, pre samosprávy veľmi fruitful, hej, že naozaj veľmi rýchlo zrastli zdroje. Taký vývoj môže byť, akože už minulosťou pravdepodobne v tejto dekáde nebude. Hej. Čiže naozaj, že to bude treba udržateľným spôsobom prenastaviť. Ďalšie otázky? Teraz. Ja by som sa chcela spýtať, teda vy ste hovorili, že dobrým hodným riešením by bolo teda skracovať rodičovské dovolenky a zároveň nejakým spôsobom znižovať príspevky alebo skracovať tú dobu vyplácania. Že akým spôsobom by toto malo viesť k tomu, že sa bude znižovať ten gender pay gap? A teda moja teória je, že v Škandinávii je pomerne vysoký, alebo je možno aj práve preto, že tam je veľmi veľa žien zamestnaných práve na tieto skrátené úväzky. Že to je to, čo sme na začiatku, hej, že ten gender pay gap, keď sa akože korektne rozprávame o datách, tak sme povedali na začiatku, on je buď na hodinovej mzde, alebo na nejakej mediánovej mzde, ešte môže byť, že dobre odmeraný. A tým pádom, keď sa pozrieme na hodinu aj mzde, to už je niečo, čo ako keby je očistené o to, aká je tá participácia a koľko percent sú ženy zamestnané na skrátených úväzkoch. Samozrejme, to je viac v Škandinávii, ale že to je výrazne viac. Hej, európsky priemer je nejakých 28% žien na skrátených úväzkoch, kdežto mužov je iba 8% na skrátených úväzkoch. Čiže nie je tam ale potom aj nejaký súvis s tým, že akoby tá kariérna cesta ženy, keď bude pracovať na polovičný alebo skrátený úväzok, jednoducho nebude natoľko napredovať? Lebo povyšuje niekoho, kto pracuje na plný pracovný úväzok? Samozrejme, že to tam je, že ten čas, ktorý žena jednoducho je preč z trhu práce, zásadným spôsobom ovplyvňuje možnosti jej ďalšej kariéry. No tak ale z dlhodobého hľadiska. Aj z dlhodobého, hej, že naozaj, že my sme v realite, že celoživotné zárobky žien sú nižšie, dôchodky žien sú nižšie, riziko chudoby je vyššie. Ja bol niekoho by povedal, ale žijú dlhšie. Ja na to poviem tak, nemusíme robiť to, že skrátime rodičovskú dovolenku a vyvoláme tu na akože sociálnu paniku, že Pane Bože, že my tu ideme, ja neviem, z 3 roka na 2,5 roka, že prepisujeme kultúrne stereotypy. Však to spávame tak, že môžeme dať už 2,5 roka žena a 0,5 roka muž, že sa tam robí tá porovná kvota a tým je hneď ten nejaký jednoduchý nudging pre ženu. A ono sa inak v nejakej miere to akože deje reálne teraz, hej, že to sa chlapci smejú, ale akože my máme v legislatíve na otcovskú dovolenku v zmysle teraz nie rodičovskej, ale materskej. V lani bolo nejakých 5700 poberateľov, priemerná výška dávky bola nejakých cez 1100 eur, to znamená, že to brali vo väčšej miere, neviem tú distribúciu, ale naozaj, že vysokopríjmoví muži išli na tú materskú.
že toto sa deje, to niečo, 10 rokov dozadu by sme takúto debatu nemali, hej. No a teraz otázka je, že keď toto spravíme povinné, že čo, že koľko sa nám to zase posunie? Moja otázka by bola, že do akej miery je táto otcovská, materská v zásade nejaké využívanie sociálneho systému a optimalizácia daní a do akej miery je to naozaj snaha nahradiť matku na rodičovskej. Chcel som vlastne zareagovať aj na tú otázku pôvodnú, ktorá bola o tom, že ako by malo pomôcť to, že skrátime rodičovskú v znižovaní pay gapu. No, ten vzťah je tam priamy, že vlastne idú skôr do práce, nie? No ale vy ste pôvodne hovorili o skrátených úväzkoch a tam no, tak zrejme by ten pay gap narastal. No ale ona nemusí ísť po skončení rodičovskej na skrátený úväzok. To je v zásade rozhodnutie tej matky alebo tej ženy, že či pôjde na skrátený alebo nie. No, že bavíme sa o tej, no, že bavíme sa o pay gap na hodinovú mzdu. Hodinová mzda je definovaná tým, ako sa vzdelávam, možno počtom hodín, hej, že koľko viem odpracovať, produktivita a tak ďalej, hej, že to není definované výškou mojho úväzku. No, to je počet hodín odpracovania. No, ale tá logika je naozaj veľmi jednoduchá, že ako keby čím dlhšie bude žena doma s dieťaťom, tým viacej zamešká v nejakej svojej kariére a bude mať nižšiu mzdu a bude väčší pay gap. A teraz, ja by som však chcel sa trochu akoby zastať aj tých žien, ktoré ostanú dlhšie, že to akoby nie je nejaké a priori správne rozhodnutie znižovať pay gap a maximalizovať príjem. Proste jednoducho sú ženy, ktoré si užívajú ten čas, keď môžu byť doma s deťmi a považujú to, ako sme sa vlastne rozprávali, nie, považujú to nie za penaltu, ale za to, že jednoducho získavajú tento emočný spotrebný statok, alebo je to nejaká forma investície. Takže preto, ako ja by som nechcel tu byť ako ten, čo hovoríš teraz, že všetky ženy do fabrík a žiadne deti. To ani ja nehovorím, ale že akože je to vec voľby. Presne, je to. Ale že naozaj, že 3 roky je napríme, ale je to stále otázka voľby, čiže aj keby sa tá legislatíva trocha nejako posunula, tak akože stále môžeš byť 3 roky doma. Že presne, ako v Českej republike, ako si ti spomínala na tú flexibilitu zaviesť, že keby môžu skôr odísť z rodičovského a zároveň poberať tie peniaze, alebo by ich dostali skôr. Áno, a napríklad ten flexibilný, ako samozrejme, on má výhodu pre rodinu, to môže znamenať, že jednoducho budem môcť mať akože aj v rýchlejšom slede, napríklad viac detí, hej? Jednoducho, že budú vedieť flexibilnejšie, akože si plánovať, že dieťa návrat ženy na trh práce a tak ďalej. A zároveň to môže byť výhodné, aké by aj preštá, lebo z jeho pohľadu tie peniaze už musí vyplatiť a ak len jednu matku vďaka tomu dostane skôr na trh práce, tak to platí dane a odvody a podobne. Správne či nie? Pozorám, že prepočítavaš. Ja akože strašne nemám rád, je to tak debata, keď ide o tom, že len daňové príjmy nevyšíme, hej, že pre, no nie, akože pre mňa je to stále, akože stále je to o tom, hej, že a to je proste evidence based, hej, že keď je tá ekonomika inkluzívnejšia, čiže viac osôb sa zapojí, hej, tak je proste aj agregovaný, aj, že aj ten výkon je vyšší, hej, že proste to je akože Že taká, že alfa a omega, ktorá podľa mňa sa u nás zabúda. To platí nielen pre ženy, to platí aj pre marginalizované komunity, to platí pre zdravotne znevýhodnených a tak ďalej. Z toho má vlastne ten celok benefit. Dobre, ďalšia otázka. Máme nejaké dáta, ako sa zmenil ten pay gap po tom, ako mohli zmúžiť na tú otcovskú? Ako je to, kvázi pár rokov to funguje? Je to teda, že 6 mesiacov, keď sme to dali na pojem, príklad, že rok a po sa to rozdeli, že je tam predpoklad, že potom by sa akože ten pay gap znížil, lebo my si povedali nejaké číslo, teda, že 5700, že neviem, že je to veľa, alebo je to malo, že keby sme vedeli, že je to že asi zanedbateľné, že je tam tá možnosť, že každý otec môže ísť na tých 6 mesiacov, ale že do aký miery je to využívané, ako by to bolo, asi keby to bolo, že rok a pol. Medzi mužom a ženou? Je to malé číslo samozrejme, vzhľadom na počet detí, čo sa ročne rodia. No zatiaľ takto, že tých dát je relatívne, myslím, že za 2-3 roky natečené, že to je tak málo, že to skoro niečo vyhodnocovať. Ale určite tá hypotéza, že sa to používa aj na to, napríklad na ten exit z toho práce v nejakom momente, napríklad teda, že kaviarensky povedané, hej, že môžete na matersku, keď akože chce zmeniť prácu, že teraz akože tak vočkáre som povedala,
samozrejme, že mnohí muži idú na materskú preto, lebo teda chcú sa starať o dieťa, ale akože kvázi, že je to ten spúšťač toho, že oni už vedia, že budú chcieť mať kariérnu zmenu, hej? Že, a toto sa napríklad bude dať akože veľmi dobre odsledovať v dátach, čiže a podľa toho to prípadne nejako prenastaviť tú politiku. Áno. Ja by som sa chcel teda spýtať, keď teda momentálne to využíva tú otcovskú dovolenku zanedbateľný počet otcov, tak že či vôbec má zmysel uvažovať nad tým dať to povinne, lebo zjavne možnosť tu je, záujem zatiaľ nie je až taký vysoký, že či by to bolo z toho politického hľadiska vôbec rozumné začať takto riešiť. No to asi nech odpovie politička, ale... A to som sa teda aj chcel spýtať, že vlastne ako by sme si mali predstaviť tú povinnú otcovskú dovolenku, lebo... Neprenositeľom, hej, že... Čo je slovo povinné, od nás nečakajte, hej? Na iné strane. Takže by to nebola nepovinná otcovská dovolenka, ale v zásade, že by nemohli obidvaja využiť. No áno, že tak... Že by sme mohli byť kričiť. Teraz ale, že naozaj, že úplne neutrálne to poviem, tak rodič číslo 1 využije 2,5 roka a rodič číslo 2, 6 mesiacov. Aha. A ako keby je to medzi sebou nepranositeľné. A to vlastne neznamená, že to povinné, iba že vlastne je tam nejaký kredit, ktorý si musia medzi sebou rozdeliť. Áno. Je tam kredit, áno, áno. Okay? Je tam kredit a keď ho nevyužije, tak OK, tak od štátu majú ten štátu dávku len tých 2,5 roka, čo teda využije rodič. Takto. To už áno. Ja by som teraz využil... Čak by sa chcela tiežký bol? Áno. Ja budem posledný. Ak by som mohla, tak zaznila téma medzišporočnej chudoby. Ma nie je počuť? Že aj témy vlastne medzišporočného voľna. Že ako by ste túto problematiku aj s nejakým vyhľadnutím buď na ženy ako celo, alebo aj na nejakú marginalizovanú rómsku komunitu sa snažili nájsť nejaké ekonomické riešenie. Keďže vlastne téma menšovačného voľna sa ukázala ako nevýhodná, alebo tak sa to nejako sformulovalo v tejto predložilej debate. No v prípade MRK, akože to je také, samozrejme, tam platí. A je to v iných krajinách, že naozaj majú, že nepeňažný benefit. Tie deti väčšinou teda do 8 rokov, do 18 rokov dievčatá, čiže v podobe menštračných vložiek, tak to sa to rieši, to sa ukázalo v zahraničí pomerne efektívne. Neviem, či my sme na niečo takéto pripravení. Videli ešte, by si bovali covid testy, hej? Nestavte vložky, no. Ja nehovorím, že táto krajina to má urobiť zajtra, ale zase s tými Rómami je to úprimne tak, že radšej zatvárame oči stále. Takže to sú jednoducho takéto malé veci. A tam, áno, je to ťažko logisticky, viem ako tie komunity žijú proste v podstate bez práce NGOčiek, nereálne čokoľvek implementovať. Fungujú tam tie zdravé komunity, ak by sa to malo distribuovať cez zdravé komunity, OK. Je to pre nich dôveryhodná inštitúcia, jasné, že už to neporovnateľne s niečím ako distribúcia COVID testov. Takže asi tak. Ja súhlasím, čím viac je to decentralizované na tú miestnu lokálnu úroveň, tých ľudí, ktorí poznajú tam tie problémy, poznajú tých ľudí a vedia lepšie distribuovať tieto veci, tak tým je to určite lepšie. Keby to riešila Bratislava, tak by to nemuselo dopadnúť úplne najšťastnejšie a najlepšie. Dobre, ja som povedal, že som tam mať poslednú otázku, ale ona je akože zásadná, tu ešte budete pol hodinu sedieť. No, vy ste si pozvali, že by ste si ženu a matko, takže... Ja je to, dobre. Filozofická otázka. My sme diskusiu o platoch zatomizovali na jedincov, pričom my máme väčšinu ľudí žijúcich v rodinách. My máme domácnosti. Domácnosť má nejakú nepísanú dohodu. Ten robí to, tá robí to a spolu máme toto.
existujú vzťahy, kde je proste slobodne dosiahnutý stav, kde muž má takúto rolu, žena má takúto rolu a žena je spokojná so svojou rolou a neplatenú prácu robí, pretože ju chce robiť. Pretože je spokojná s tým, ako sa má celá domácnosť dohromady. A je to jej voľba. A pri posudzovaní toho, že ako koľko žena stráví napríklad túto prácu, tak ako ignorujeme to, že to je dohoda, v mnohých prípadoch je to dohoda. Nie? Jasné, že existujú tradičné nejaké vzťahy a muž, alkoholik a podobne, ale častokrát je to dohoda a je to tak v poriadku. A vôbec sa u nás nediskutuje napríklad o tom spoločnom starobnom dôchodku, ktorý by zohľadňoval to, že ten vzťah, manželský vzťah, kde jeden má takú rolu, druhá má takú rolu, ale na tom dôchodku sa kompenzuje tá rozdielná finančná situácia. A teda, že ten pay gap nemusí byť až taký problém, ak do toho zapojíme ten manželov príjem, lebo my sa vlastne celý čas pozeráme na to takým spôsobom, že ženy by mali na toľko ako muži, ale povedzme, že je žena, ktorá preferuje starostlivosť o deti, chce byť na plný úväzok, ale jednoducho nechce prijať vyššiu pozíciu, pretože by to pre ňu znamenalo stratu životného komfortu, o mnoho viacej stresu a ona chce mať kľud a pokoj pri riešení detských krúžkov napríklad, ale je rada, že to robí a nemá pocit, že by to mal robiť ten muž. Pretože muž má zase iné povinnosti. A keby sme sa nepozerali na tie pohlavia ako takýmto spôsobom oddelenie, ale pozerali by sme sa na jednotku ako domácnosť, tak potom nás zaujíma well-being tej domácnosti a my ho môžeme mať vyšší aj pri vyššom pay gap. Takže tá prvá otázka je, že či to sústredenie sa na pay gap nás nepripravuje o nejaké iné benefity. A druhá otázka je, či by sme nemali viacej riešiť zdieľaný starobný dôchodok, tak ako to je vo Švajčiarsku, kde ani rozvod človeka nezbaví povinnosti vyplácať alebo byť prepočítaný v dôchodku na manžela a manželku. Že tam to majú presne tak nastavené, že obidva vlastne dostávajú rovnaký dôchodok, že sa to zlučuje do seba. Či by sme také niečo nemali mať aj my? Tak ideš prvá. Otázka je, že kde sú v tej debate ženy za samoživiteľky? Tomu nie celkom rozumiem. Proste oni sú vo vyššom rizikovom. No, ale im nevieme pomôcť ako s výplatnou prácou. Im nevieme pomôcť, no tak ako nerobme to, hej, že nemôže tak ísť debata, hej, že na výsledkom tohto je nastavenie vo Švečersku je, že ľudia sa reálne nerozvádzajú, hej. Nežijú spolu, ale papierovo sa nerozvádzajú. Proste nemyslím si, že toto je niečo, čo musíme mať v dôchodkovom systéme, ktorý už máme dosť mesi aj tak, takže neviem. Čiže pre mňa tá debata je proste o všetkých ženách, čiže aj o ženách, ktoré žijú samé, aj ktoré si nájdu iného partnera a tak ďalej. Hej, že rôzne životné situácie sa môžu stať. Ja by som chcel k tomu len pridať, že aj tie ženy živiteľky nemajú náhodou aj otca tých detí, lebo tam ide aj o to, že či toto je dostatočne dobre doriešené. Lebo jednoducho to, že ten otec nežije s tou ženou a s tými deťmi, ho tiež nemusí zbavovať nejakých tých povinností a toto skôr by bolo o tom, ako je to nastavené po právnej stránke. Toto je vynikajúci point, ktorý nemáme doriešený. A to je, že na Slovensku nemáme akože tabulky na výšku výživného, hej? Čiže žena, keď ide na súr, sa ide rozvádzať a tak ďalej, ide si akože tak ako naozaj nastreluje následko, že koľko si asi tak môže pýtať výživné. Niečo som zachytila, že sa to niečo má implementovať, nejaká regulácia v tomto smere, ale že napríklad teda v Českej republike to naozaj je odpásmované a tým pádom je to pre ženy akože aj dobre predvídateľné a je to aj nejaká teda dobrá záchranná sieť naozaj, keď teda nastala takáto životná situácia. A čo ešte Tam bola ešte otázka vzadu, vidím. Ale áno, že takto ešte musím povedať, že vymožiteľnosť práva, že ono toto vždy si tak, akože tá téma sa oddeluje spoločensky. Ale proste pre ženy je to úplne, že alfa a omega vo všetkom, aj čo sa týka vlastne týchto vyrovnávaní, hej, rozdielov vo vzťahoch a tak ďalej. Mohla by som ja teda poslednú vec len
Super, že ste začali túto tému. Ja ti nechcem teraz vyzerať, že tu rozprávam o svojich návrhoch, ale ja som presne tento návrh teraz podala do parlamentu. Je to o zdieľaných dôchodkových právach manželov, ktorí sa starajú spoločne o svoje deti. Nie je to koncipované tak ako vo Švajčiarsku, kde je to také dosť prísne, presne ako ste hovorili, že po rozvode ešte stále sú nútení. Toto je skôr na dohode obidvoch a oni si podpíšu dohodu na taký počet rokov, na ktorých sa dohodnú, ale minimum je ten počet rokov, o ktorých sa starajú spoločne o to dieťa. To znamená, že by to tým pádom pokrývalo aj jednorodičov, alebo teda tých, ktorí sa rozišli, pokiaľ sa rozídu tak, že si budú vedieť minimálne dohodnúť niečo takéto, tak stále ešte na obdobie tej dohody by vlastne si delili odvody do dôchodku 50-50. Čiže je to taký ako keby nášlap na Švajčiarsko a tým pádom ja som tohto veľkou zastankňou a ďakujem, že ste tam vôbec začali túto tému otvárať. Tak tu máme veľkú vláďovačku. Skončilo to happy endom. Progresívne Slovensko, SAS, všetci sme sa potešili. Ja by som vám chcel poďakovať hosťom, hostke aj hosťovi.